Ahojte, mám pre vás super novinku a to možnosť objednať sa ku mne do salónu online a to vďaka online rezervačnému systému aplikácie Notino. Je to úplne jednoduché, stiahnete si aplikáciu Notino, ak ju ešte nemáte, v záložke salóny si vyhľadáte môj salón Beauty Paradise alebo vám pošlem jednoduchý link alebo si môžete naskenovať tento QR kódik, čo mám. No a je to tam. Vyhľadáte si službu, ktorú máte záujem, vyberiete si termín, ktorý vám vyhovuje a je hotovo. Skvelé je, že ešte deň pred návštevou salónu vám príde pripomienková SMS, aby ste nezabudli. A ďalší bonus od Notina je, že po uskutočnení tejto online rezervácie dostanete kódik 20% zľavu na nákup aplikácie Notino. Poteší, nie? Ja len pripomínam, že okrem tejto vychytávky stále naďalej máte možnosť objednať sa ku mne telefonicky alebo správou. Len som vám to chcela tak urýchliť a zjednodušiť, aby to bolo pre vás čo najpohodlnejšie. Akokoľvek sa objednáte, ja sa na vás teším, s láskou a s radosťou sa o vás postaram. Takže kľudne sa objednávajte. Teším sa na vás. Majte pekný deň. Ahojte.